Čaute ľudia, som Martina, dneska si zahráme Ice Cream 1 na extrém. Nebudem zdržovať a poďme na to ľudia. Som zvedavý, že či to dneska dohrám, ale budem sa snažiť. No, dobre, sme tu a prejdeme na Islánko. A tu je. No, ukážku každý pozná. Dobre. Ja idem cez okienko. Dobre. Poďme do budy. Počkať. Som vypol toto. Takže... Do playgroundu poďme. Jaká tam je tma ľudia. Prečo ja? To ihrisko, jak je tam. OK, takže ideme nájsť bundu, ktorá patrí tomu policajtovi. Počkať, on ma vidí? Neviem. Ľudia. Dobre, keď on vypadol, ľudia, tak ja rýchlo ranujem preč. Lebo to dohrá dneska. Skúsime túto kombináciu. Ukáž? Nie. Tak ľudia, túto. Nie, to je všetky tri páčky. Stredná. Nie. Teraz. Ľudia, jak to je? Takto. Yes. Je to funkčné, funguje to. Poďme preč ľudia odtiaľto. Dobre, no som sa zvedavý, či sa mi to dneska podarilo, darí sa mi to. To ma pekne velice teší, že mi sa darí. No. OK, bunda tu není, ale môžeme sa aj šmyknúť aspoň. Uí. No dobre, nie som také dieťa, že tu sa nežmestím na šmýkalku. Takže tá bunda môže byť hoci kde v tomto areáli. Aj kľudne na zemi v lode, ale ja skúsim loď. Ani v lode není. Takže volá, kde je na tráve. Alebo pri lavičke. Niekde tam ľudia. Alebo že by pod ihriskom. Mne sa stalo, že bolo pod ihriskom. No neviem. Nevidím tú bundu. Vôbec. Tu je. Ofisky. Potrebujeme? Tak poďme ľudia. Máme to, čo sme chceli. OK. Dobre, on ide hore. A my ideme do auta. No, do auta. Teraz ideme do kafetérie, aby sme zistili, kto pracuje. Ale neviem, kto by mohol pracovať o takomto čase ako extrémne, ale dobre. Poďme ľudia. Aj také tme bolo to auto, vôbec to nebolo vidno. Do tmy išlo to autíčko naše. No. Samozrejme, ja idem týmito dverami. Nejdeme ďal. Tam môže byť on. Neviem, kde je on. To pracuje? Paul. Tak ideme nájsť Pavla, aby sme sa vypavlovali odtiaľto. Ale... On ma nevidel. Čo? To čo bolo za bug? Ľudia, absolútne neviem, čo sa teraz stalo, však ja som len zatvoril tie dvere a on ma ani nevidel. To čo je? Ja idem okolo neho a nič sa nestane. No. Dobre, tu je zase schodisko, ja dúfam, že to nebude. Lebo tu musíme ísť. OK, takže Paul. Poď, Paul.
Berem ťa preč odtiaľto, zachrániť ťa. No, dúfam, že to dneska vyhrám, lebo pozrite, aká tu je tma ľudia normálne. Na všetkých mapách. Proste. Teraz kafetéria, áno. To mi dá, aby pre kľúče sme išli. Nie som si istý, ale tu otvoríme. Tak. Poďme dole rebrík. Takže tu zoberieme kľúče. Ideme odtiaľto preč. Poďme do parkingu zase ľudia. Hore dole chodíme. Ako stará mátoha. Počkaj, 235? To bude tam hore, hej. Sa mi zdá, že tak. Tam, kde sú tie dvere, jak sme otvorili, tuto presne. Jak to, že ma nevidel? Jak to? Čo je to za bug? Ľudia. Čo sa deje s touto hrou? Nespievaj si. Tak dobre, spievaj si. Keby dole to bolo? Hore neboli tie čísla. A, tuto to bude. 235. Je tu, vole. A, tuto. Otváraj sa. My potrebujeme kliešte, ako PRO. Mne sa moc nechce ísť, nám to môže byť. Dobre, ľudia, absolútne neviem, kde som. Ja už viem. A nechám to moc riskovať. To niekde... To prečo ma nevidel? What? To čo je za bug? Ľudia, to čo sa deje s touto hrou? Zastavil sa, mohol ma vidieť ľudia. Dovidenia. Ujorod. Ale nie, rodiček ľudia. Ale trošku je zabugovaná táto ice creamovská, však nevidel ma vôbec. Tak toto nechám tu, to budeme potrebovať. A teraz ideme do Jostali, aby sme zobrali kanister, kde dáme benzín, aby sme natarkovali. To je strašne divné, že ma nevidí. Kanister, yes. Sneaky piky lajko, kolordička, todička. Teraz playground. Poďme tam ľudia pre benzínok. Takže sa myslí, že tady auto, tuto. Poďme ľudia. Počkaj, tam je nejaká brána. Prečo? Jaj, tak ja sa vám ozvem, keď tu niečo spravím, tak hneď som tu ľudia. OK ľudia, brána sa mi už otvorila a to znamená, že môžeme ísť ďalej. My sme zachránili Charlieho zase, ako minule. OK, benzín máme v tejto petrokane a my môžeme ísť ďalej. No, do tej tmy. Fuj, ja tmu nenávidím. Mám strach z nej, pozrite. No ale my to dáme, my sme... počkaj, to je nejaký bug. Počkaj. Normálne tak dá textúru. OK.
Teraz poďme do parkingu a ideme natankovať tú káru. Yes. Kde je tá kára? Tu je. A tak je zavreté. A tu? Bože, tam je nejaký čutlík. No, tak ľudia, ja sa ozvem, keď toto vylúštim. OK, ľudia, som to vylúštil a to znamená, že teraz môžeme natankovať toto auto. Takže dáme tankovať. OK. A ideme pre tie kliešte. No, ak sa mi darí, že Rod je zabugovaný, tak to je super. Tak poď, Jay, poď. Ja neviem riadiť. Pomoc! Dobre. Ničili sme tú stenu a môžeme ísť túto. Takže otváraj sa. Normálne sa mi darí. Pam. Uj. To by mal byť kečky. My máme kečky. Ľudia, na extrém sme dali ice cream jednotku. Čo? Tu má rodiček, todíček, masku. Počkať, ale... Čo sa to volá, jak zabugoval? Dobre. Ľudia, viete, čo to znamená? Ja tam dojdem autom. To znamená, že teraz len ísť do auta a stlačiť neighbord a máme to vyhraté. Počkaj, my môžeme ísť do auta s autom. Nebudem to nič také robiť, experimenty. A poďme na to, ľudia. Neviem, že sme to dohrali. Dali sme to. Čau, Charlie. Zachránil som ťa na extrém. Poď. Čau, tadíček. Zase som ti utiekol. Kde má auto? Teď sme ho ani není vidieť. Charlie, zachránil som ťa. Čo mi chceš dať? Mixer? Tak to ti pekne ďakujem. Tak OK, ľudia, dohrali sme Ice Cream jednotku na extrém. Keď chcete aj Ice Cream 2 a všetky epizódy, zanecháte na tomto videu 20 alebo 25 lajkov. S vami bol Martin a čaute.